Takže čau, zdravím vás Kraj pri ďalšom dieli Minecraftu. Nevidíte sa, že mám u seba oveľa viac vecí, než som mal. Je to tým, že som proste... Ja som natáčal 10 minút možno a zistil som, že to bolo natáčané v zlom rozlíšení celý čas. Som si to vôbec neuvedomil, že natáčam v zlom rozlíšení. Takže čo som spravil behom natáčania je, že tu som odbuchol 2 creeperov milo, tu som si postavil domček, bol som naťažiť piesok trošku, poj sa, tu som si dal sklo robiť a dal tam truhlu a odložil tam veci, ako nič svetoborné, ale akože naštvalo ma to, keď som zistil, že som natáčal som na hovno, no. Tak, máme prosklo všade. Tak, máme krásny domček, som na nás hrdý. OK, a čo teraz? Keďže zase musím natáčať od 15 minút znova. Tak, znova vám poviem, tu som si spravil krásnu farmu, pripravil. Takže ideme si tam zasadiť seedy. Seedy. Pardon. No, tu si zasadím trošku tohto. Ale asi tomu dosť vadí, že tam není... Počkaj, ja to chvíľku nechám. No vadí zrejme už tomu, že tam není voda. Tak ja to ešte nechám tak a počkám si na vodu. Hej, počkám si na vodu, Hejt! Strike! Výborne. Som niekde počul zombíka. Tam je! Potkan, nemyslíš si, že mi utečeš. Ja chcem XP. Som jedinečný, no. Som na seba hrdý. Čo to odkiaľ zobral, prosím ťa? A nič? Akože toto je drzosť. Ako, vám pri mne poviem, ja fakt neviem, čo teraz by som mal robiť, lebo ako fakt, už som si povedal, že už budem pomaly končiť diel a zistím, že sa zle natáčam, takže akože to ma akože dosť naštvalo. No nevadí. Nejak to vydržíme. Snaď. Ale už viem, čo urobíme. Teraz sme si postavili krásny domček a ideme znova ťažiť, pretože potrebujeme aspoň trošku železa, nech si môžeme začať robiť ironové nástroje. Takže toto zatiaľ, a to je jedno, môžem ísť. Koľko toho mesa? 5. No to si vypálim ešte. Tak. A tak, uhlia, ešte si nejaké styky porobím z tohto. Tak, bum, 16 stack torčí. A jedna ostala, výborne. Tak, bum. Tak, OK, no to ešte meso, takže jak vyzerá, budeme viac to je vlastne jedno. Takže, je tak, no. A potrebujem vodu, tu bude pod týmto drevom, bude takto voda, s ktorou nakopem už teraz. Bude voda, dám tam potom tam vodu proste, dám tam potom znova. Hej. Pardon. Ak. To bolo moje mohutné kýchnutie. Dúfam, že si ho užili. Jaj. No ale čo som ešte také dôležitejšie hovoril, je, že ako ste si všimli určite, kto videl aj predošlé diely moje, takže môj hlas bol zrejme počuť mierne na ľavú stranu sluchatok, kto má sluchatka. Takže za to sa vám chcem ospravedlniť a dúfam, že to už nebude robiť, lebo je to dosť nepríjemné, aj pre mňa to bolo dosť nepríjemné, keď som to počúval. A prvý diel bol ešte tiež poriadne húčal, takže tak. A ja nevidím nikde, kde by sme neboli. Není možné, že takáto kejvka tu niekde nemá železo. Pár železa. Železo! A chcem železo! Uhlie, všade uhlie. Ja nehovorím, že není prospešné, ale všade je uhlie. Ja si to vyťažím, ale ja chcem železo. Ja chcem železo.
Hej, to je toto, ak to tu tieklo, takže prišli sme tomu na kloup, takže ideme hore. Tam, to môžeme aj zastaviť rovno. A tu je... Vy si zo mňa robíte fakt prdel, že tu není jedno železo. Jedno železo. Tu není. Zo mňa robíte fakt úplnú prdel. Ty vole, toto je fakt prvá kejvka, pri ktorej som nenašiel železo. Ty vole, toto je uhlová baň, ty vole. Asi jen vyťažiť všetko to uhlie. Spomínam mať veľa uhlia a budem mať veľa torči robiť a veľa páliť a veľa všetkého robiť. A bude to dobré. Však počkajte, tu ne, tuto by možno mohlo nejaké byť. Tak. A keď budete pri pozeraní tohto dielu, tak rovno hoďte aj ale choďte sa pozrieť na design channelu, pretože už bude asi zmenený, keď uploadnem toto video, takže sa na to pozrite. Neviem to nič moc svetaborného, ale robil som to sám a ja som s tým spokojný. Ja už malo byť úplne iné, než tam teraz je, ale to nevyšlo, pretože mal som to hotové a až potom som si uvedomil, že jak povedať, ja som to proste robil v zlých veľkostiach celé, takže to nebolo ani na Full HD, ani na polovičné HD monitory, ani proste na žiadne monitory to nebolo OK, lebo bolo to fakt na prdle, som si to celé vymeral, takže to som zmazal, rage, poznáte. Takže že je úplne iné, než som mal predtým, teda než som chcel. Ja sa nechcem míňať cent, poviem si takto obklukov krásne. Takže napíšte koment, ako sa vám páči video, ako sa vám páči všetko, proste, že či mám pokračovať, či to má význam, alebo proste, lebo chcem proste vedieť, či to mám robiť. Ako ja to budem robiť ešte nejaký čas, aj kým nebude ohlas, tak nejaký čas to budem robiť, ale keď fakt to ľudí nebude zaujímať, tak to utnem. Tak, okej. Čakaj, nič, okej, môžeme ísť. Koľko mám to uhlia? Už tak skoro. OK, tu ideme do kolečka, dokola, tu je nejaký východ von. Tu sme ešte neboli sa pozrieť, tu je nič a tu je hovno. Nič nové, takže či sme doťažili, môžeme ísť domov. Aj, bože, ak chcem železo. Už nás nikto doma? Ne. Čakaj, že sa tu prechádza. A meč do ruky. Tak. Pardon. Naťahoval som sa ja po ránu, správne. No a ešte taká informácia. Nemyslíte si, že ja som iba Minecraft channel? To ne. Ani za boha nejsem len Minecraft channel. Lebo... Pardon? Na mojom channelu budú pribúdať rôzne videá z rôznych hier. A teraz si zabijeme creepera. Ty vole, som skoro vedieť, som ma videl buchnúť. Ja nemôžem hovoriť rýchlo, lebo mi potom není rozumieť. Ne! Dobre, už mám 3 diery, 2 diery, ktoré musím zahondiť. Po týchto kompótoch. Tu máme vodu. Tu sme si mohli urobiť. Keďže to tam viem, tak tu si spravím tú farmu, tak už to kašlem, tu si možno zase terírych, nemám ich u seba. Tak nič, počkaj, tu je tiež niečo. Ne, to je nejaký prechod. Len prechod. Nimi nedoprajú, ale... Pastra! Fuck! Double penetration! Svine! Nebojte sa, ovečky, vám neublížim. Vás mám rád, už ste mi dali 3. Už som si 3 obete zobral, nepotrebujem viac.
Len aby ste mali takú informáciu. Tak... Boha. Tak na tomto channeli budú pribúdať ešte... hry. 3. Okrem Minecraftu ešte 3. Kebyže som dobre urobil ten predošlý background na YouTube, tak by ste videli, ktoré presne. Ale ja vám to poviem, budú to... Jedno nezaručujem. Bude to... Všetko to bude let's play, kvázi. No a také gameplayky, no proste. Bude to Minecraft, prvá hra, druhá hra občasné Vovko, čo niečo natočím, nejaký dungeon, battleground ride, ale niečo také. Tak to natočím a dám na YouTube. A potom ešte GTA San Andreas, na to pripravujem let's play, už som mal niečo natočeného, ale to som zmazal, pretože to chcem moc znova zase niečo porobiť. A potom ešte tá hra, čo naozaj nezaručujem, že bude, tak to bude Happy Wheels, nejaké tie gameplayky, že občas si zapnem Happy Wheels, nájdem nejaké dobré levely, natočím to a konec. Takže podľa mňa ja sa zatiaľ poviem pozrieť, počkáme to som. Ja sa zatiaľ poviem pozrieť, koľko máme natočeného, ešte si pre istotu možno rozmyslím, kebyže máme dosť času, že čo by sme ešte mohli urobiť, ale ja sa zatiaľ s vami lúčim. OK, takže bol som to pozrieť, asi máme natočeného dosť, máme takých 13-14 minútiek, s týmto to bude dosť, takže ja sa s vami rozlúčim, ďakujem za zhľadnutie tohto videjka. Au! Fú, ečteže. No, ďakujem za zhľadnutie tohto videjka. Ďakujem za všetko. Ak by ste mi dali like, tak by som bol veľmi... Kurva. Ne! By som bol veľmi šťastný. Trochu akčný koniec, nevadí. Tam sa vydáme spolu potom. Takže ďakujem za zhľadnutie tohto videa, dajte like, odber, keď sa vám páčilo, keď sa vám nepáčilo video, tak ho vypnite. To je najjednoduchšie, čo môžete spraviť. A ja vám ďakujem a čaute.